Najprv som muziku robil z obrovského entuziasmu. Z hrozného chtíča, chceť spraviť muziku, chceť nahrať platňu. To bol pocit, ktorý ma vlastne držal. Určite prvé tri platne Tublatanky som to robil z totálneho nadšenia. Možno, že na tých platňach to je aj cítiť. Potom som to robil trošku aj z takej túžby, že vydržať. Myslím, že to je dôležitá vec. Vydržať a nezasnúť tak rýchlo. Človek to robí na začiatku podľa mňa z týchto pohnutok. Ovšem, moja povaha je taká, keby som sa nebol stretol pri prvom, druhom alebo treťom pokuse aspoň s nejakým úspechom, asi by som sa na to vykašľal. Ja som vyrastal v Bratislave presne oproti starému bývalému centrálnemu trhovisku, kde som pozoroval z okna z Vajnorskej, som pozoroval ten život, jak babky predávajú uhorky, kapustu, jak tam chodia opilci, dávajúci cigánsku pečienku a zapíjajú ju bielým vínom. A som sa túlal častokrát po tomto trhu. A cez tento trh som aj vždycky musel prejsť, lebo za tým trhom bola ľudová škola umenia, do ktorej ma rodičia zapísali, v ktorej som vydržal 5 rokov. Pochádzam z rodiny, kde matka bola profesionálnou muzikantkou, ktorá spievala v rôznych súboroch, potom neskôr v Slovenskej filharmonii, ešte neskôr učila spev na Vysokej škole pedagogickej v Nitre, skoro 30 rokov tam učila. Otec bol muzikant neprofesionálny, hral na bicie, ale popri tom bol farmaceut. Hral v Dixielandových kapelách. Môj brat je tzv. Multi-instrumentalista, hrozne sa k tomu hlási, vie hrať počnúc od rôznych píšťalok, fujare, na gitare, na base, na klavíri, na citare, proste všetko, čo chytí do ruky, na tom vie hrať. Od malička, odkedy som vlastne dorastal, som počúval u nás doma kotúčový magnetofón, na ktorom zneli vynikajúce pesničky. Môj brat nahrával pesničky z rádia Luxemburg, z magnetofónu zneli Beatles, Rolling Stones, Kings, Bee Gees, Beach Boys, Hollies a tak ďalej. A to ma nesmierne, tá vôňa tej muziky, zmiešaná s tým magnetofónom, ktorý bol elektronkový, ma nesmierne vtiahla do svojho čara. Niekedy v 64. alebo 65. roku ma otec nahral na magnetofón, ako spievam pesničku od Beatles. Bolo to z toho obdobia Hardest Night. Bola to, myslím, pesnička A Night Before, alebo také niečo. A tam sa už ako prvotne zachytil môj vzťah, alebo moje také malé nadanie k muzike. A spieval som to foneticky, už samozrejme po anglicky. A tieto prvotné jednak nahrávky, jednak vplyvy, to, že som dennodenne počúval magnetofón, potom mi brat ukázal obrázky, jak vlastne vyzerajú títo umelci, tak ma to, hrozne ma to fascinovalo. Tí ľudia vyzerali úplne jak z inej planéty. V bývalom Československu v 60. rokoch všetci ľudia jednak mali krátke vlasy, chodili dosť obyčajne oblečení. Na týchto obrázkoch tieto anglické kapely ako Slade, Sweet, Alice Cooper, Beatles, Rolling Stones, Kings vyzerali úplne inakšie a to ma fascinovalo. Mali dlhé vlasy, boli upravení, mali rôzne kvetinkované košele, texasky, čo vtedy malo len možno pár ľudí v Československu. Mali čižmy. Ako sa máš, priateľ môj? Čo robívaš a či sa nenudíš? Starosť o teba mám. V prvej triede základnej školy ma zapísali do ľudovej školy umenia. A to bola tá ľudová škola umenia, ktorá sídlila hneď za tým centrálnym trhoviskom, bývalým starým. A zapísali ma na klavír. Bolo mi ale nesmierne ťažko chodiť na tento klavír a ešte ťažšie bolo cvičiť na neho, pretože všetky deti sa hrali na dvore fotbal, hokej a moja mama s otcom ma častokrát nútili, aby som cvičil na klavír. Najhoršie vždycky bolo, že
odo mňa vyžadovali, aby som na tejto ľudovej škole umenia doniesol taký zošitok, kde mi rodičia napísali, že koľko som cvičil. A toto sa rodičia vždycky hanbili napísať. Lebo vedeli, že som cvičil, dajme tomu, hodinku, hodinku a pol za týždeň. A učiteľka vyžadovali, aby som cvičil každý deň hodinu. Nemal som nikdy z toho nejaký zlý pocit, že proste hrám na klavír kvôli tomu, že to tak musí byť. Skôr naopak, keď bola prestávka v triede na základnej škole, v triede sme mali klavír. Tak všetci vedeli, že ja chodím na klavír, tak mi deti povedali, Maťo, sadne si za klavír a zahraj niečo. A ja som sa naučil jeden taký rock'n'roll. Učiteľka mi to veľmi zakazovala, že žiadna rock'n'rollová muzika alebo žiadna rocková, že to nehrať, len pekne klasiku. Ja som sa naučil jeden rock'n'roll. To som vedel perfektne hrať. To ma úplne najviac bavilo. Dá sa povedať, že ako jedna z mála vecí. Sadol som si za klavír a cez veľkú prestávku som poprvýkrát zažil veľký obdiv. Zažil som obdiv od spolužiačiek, aj od Evičky, do ktorej som bol strašne zamilovaný. Bolo to v druhej triede základnej školy. A vtedy som tak zistil, že možno, že sa to chodenie na ten klavír aj trochu vyplatí. Na našom dvore, ktorý bol tak krásne uzavretý, pretože to bol blok domov, ktorý takto do oválna uzatváral jeden dvorový celok, sa každý večer v lete odohrávali úplne perfektné veci. Starší chalani vyniesli na dvor magnetofón, prehodili si kábel cez okno, napichli magnetofón a celé večery sa počúval magnetofón na dvore. Tá nálada, to si pamätám doteraz. Z magnetofónu hrali tieto staré kapely 60. a 70. rokov. Už ten zvuk tých kapiel a tá nálada, ktorá sa vytvorila na dvore, každý z nej mal taký trošku aj pocit takej rebelskosti. Častokrát sme celé pesničky len premlčali. Nikto nehovoril nič, pretože sme tak napäto počúvali. A starší chalani častokrát doniesli na dvor gitaru. Boli to také dosť šunky, staré gitary, rozbité a tak ďalej, ale vtedy som to nevidel. Nevidel tak, že tie gitary majú zlý zvuk, že sú rozladené, že to nevedeli častokrát ani naladiť. Snažili sa skopírovať staré pesničky od Beatlesu alebo od Rolling Stones. Ešte dneska sa pamätám, ako jeden hral Satisfaction od Rolling Stones. Viem, že sa naučil ten riff. Všetci sme ho tento riff, veľmi sme mu ho závideli. Bolo to niečo, ten človek nám takto vyrástol nad naše hlavy. Ten človek bol zrazu z jedného dňa na druhý deň úplne niečo viacej. Vedel hrať na gitare, vedel hrať Rolling Stones. Používal síce takéto vandrácke G-čko. Vedel pár akordov, C-dur, vandrácke G-čko, vedel ešte nejaký nezmyselný chmat. To malo byť, myslím, že E-dur. A bolo to niečo fantastické. Ja som sa ešte dlho ku gitare nedostal. Ešte potom nasledovalo moje športové obdobie. V tom čase ma ohromne bavil hokej, v ktorom som vydržal až do dorastu. Takže som hral hokej, dá sa povedať, skoro 10 rokov. A kvôli tomuto hokeju som sa dlho k tejto gitare nedostal. Normálna akustická gitara, tu som vynechal. Toto štádium hrania na obyčajnej španielke, kde doprevádzaš pesničky, toto štádium som hneď ako prvé vynechal. Hneď som si kúpil krásnu červenú elektrofonickú gitaru, ku ktorej som si hneď kúpil zosilovač a zapojil som to na cez booster a začal som hneď solovať. Ja som nechcel byť doprovodný gitarista, ja som chcel byť solový gitarista. Snažil som sa kopírovať jednoduchšie gitarové sóla od kapiel, ako boli Sweet, Pink Floyd, Beatles. Úplne prvé sólo, ktoré som vedel hrať na gitaru, bolo sólo z pesničky Hard Day's Night od Beatles. To je to sólo, že na voľnom G-čku, že tam da di di da tam tu du di du di du di da do down.
Toto bolo solo, ktoré som dennodenne hral na gitaru. Vystavil som si reproduktor do okna a partia, ktorá bola na dvore, ma pozbudzovala. A ja som vyšiel do okna a zahral som toto jediné solo, ktoré som vedel. Ale aj to sa stretlo s obrovským úspechom a v partii som aspoň trochu niečo znamenalo. Učil som sa vyslovene podľa sluchu. Rodičia mi doma hovorili, že dôležité sú noty, dôležitá je klasická gitara. Chceli, aby som sa teda, keď som nechal klavír, aby som sa zapísal na hru na klasickú gitaru, čo som aj spravil. Zapísal som sa na ľudové konzervatórium, odbor klasická gitara, kde som chodil skoro 4 roky, ale klasická gitara ma neoslovila. Keďže som už mal doma elektriku, tak som pomýšľal, že s kým založiť kapelu. Na základnej škole som spoznal spolužiaka, ktorý cez každú hodinu na vyučovaní v tých neskorších ročníkoch, ako v 7. a 8. triede, bubnoval. Zobral si takto, jak bola písacia lavica, tak nohou vyťukával rytmy, do toho ešte rukami. Volal sa Davis. Tak ma fascinoval v tejto hre na školskú lavicu, že som mu povedal, že nechceš hrať na bubny? Zoženieme bubny a spravíme kapelu. Čo sa aj stalo, kúpili sme bubny za 3000 korún a založili sme spolu kapelu Atómové srdce matky. Boli sme trošku inšpirovaní týmto krásnym názvom od kapely Pink Floyd, Atom Hurts Mother. Hrali sme pesničky vyslovene vlastné, inšpirované súčasnou angloamerickou tvorbou. Boli sme ešte dosť deti, boli sme siedmaci na základnej škole. V tom čase sme ešte neovládali ani skopírovať akordy od týchto veľkých kapiel, nebodaj celé harmonie a sola. Robili sme si vlastné akordy, robili sme si vlastné rytmy, až nakoniec z toho vyšli väčšinou instrumentálne skladby, ku ktorým sme dodatočne chceli spraviť spev. Nakoniec sme nikdy pre kapelu Atomové srdce matky speváka nenašli. Ja som sa spievať vtedy neopovažil. Keď som prišiel na gymnázium, tak som sa zoznámil so spolužiakom, ktorý sa volal Andrej Šeban. Zhodou okolností sme spolu skoro celé 4 roky sedeli v zadnej lavici, kde sme celé hodiny prerozprávali o muzike, o kapelách a o koncertoch. Andrej mal podobný vkus, čo sa týka kapiel, ale rozdelil nás až jeden významný koncert, to sa volalo, že Rock Palace, ktorý bol prenášaný z Essenu, rakúskou televíziou. A v tomto Rock Palace som poprvýkrát videl kapelu Polis. A na druhý deň, keď sme sa s Andrejom Šebanom v škole stretli, tak sme mali o tomto Rock Palace veľmi dlhú debatu. Andrej hovoril, že ten Polis síce bol dobrý, ale že tam bola jedna kapela, kde hral vynikajúci gitarista Clem Clemson, ktorý hral predtým v kapele Colosseum. On povedal, že jemu sa páčila tá kapela, kde hral Clem Clemson spolu s Jack Bruceom, bývalým basovým gitaristom zo skupiny Cream. Povedal, že to bolo dobré. Ja hovorím, nie, ten Polis bol lepší. Polis prišli s prevratovými rytmami. Gitarista od Polis hral veľmi jednoducho, ale s rozumom. A Sting spieval taký vokál, aký som dovtedy ešte nepočul. Táto kapela Polis, myslím si, že na ďalšie formovanie môjho muzikantského vkusu zohrala veľký vplyv. A možno, že som si zobral od Polisu inšpiráciu, že oni hrali v triu. Gitara, basa, bicie. To sme možno implantovali do tublatanky. Ale už predtým som bol ja fascinovaný triami, ale aj triami v inom obsadení. V obsadení klávesy, basová gitara, bicie, ako hrali Emerson, Lake & Palmer, ale aj kapelami, ako bol Jimi Hendrix, Experience, alebo kapela Cream. Tieto kapely boli moje srdcovky. Andrej Šeban sa vždycky poctivejšie venoval gitare. Ja sa pamätám, že vždycky, keď skončilo vyučovanie na gymnáziu,
tak Andrej sa ponáhľal domov. Ja som bol trošku taký, ten prístup môj nebol úplne podľa mňa dobrý, lebo ja som vždycky domov musel ísť cez Štajna. Ja som býval na Záhradníckej, ak som išiel z gymnázie, tak som sa zastavil v Štajne. Tam som si dal s kamarátmi, ktorí sa tam už poschádzali, jedno, dve piva, na tie časy si myslím, že to bolo dosť veľa. A po dvoch pivách som už bol taký malátny, trošku aj unavený. Prišiel som domov a chcel som cvičiť na gitaru, ale tieto pivá mi nedávali moc veľkú vitalitu a tak som sa dal do takej polosediacej alebo ležmej polohy. Zobral som si ešte z posledných síl gitaru a chcel som niečo cvičiť. V tejto sediacej polohe, ale ma moc cvičenie nebavilo, tak som si povedal, že komponovanie je ľahšie, že spravím nejaké pesničky alebo nejaké riffy, že vymyslím. No a v tejto polohe, jak som si takto brnkal lenivo, do toho som si spieval, hral som si nejaké postupy, ktoré som nacvičil, mal som zapnutú stále gitaru. Zrazu som vymyslel asi tak 5-6 pesničiek, ktoré som si nahral na magnetofón. A týchto 5-6 pesničiek týchto 5-6 pesničiek slúžili ako podklad, ako prvé nejaké nápady na platnu Tublatanka 1. S Andrejom ma predsa len spojil v jednej kapele Marian Grexa, ktorý založil zábavovú kapelu, ktorý raz prišiel jedného dňa, chodil na to isté gymnáziu, povedal, že zaklada kapelu, najprv oslovil Andreja Šebana, potom oslovil mňa, keďže vedel o mne, že som potenciálny spevák a že môžem spievať vokály a nebude aj niečo vypomôcť, keď on nebude už na zábave po tretej hodine vládať, že aj ja budem schopný zaspievať niečo solovo. Založil kapelu, ktorá sa volala Nervy. Andrej hral solovú gitaru, ja som hral doprovodnú gitaru, robil som Grexovi vokály, ale niekoľko pesničiek prevzatých som spieval aj solovo. Potom neskôr ma Marian Grexa vyhodil, pretože som sa vždycky ulieval pri nosení aparatúry a Grex sa to hrozne neznášal. Tak povedal, že ty s nami hrať nebudeš. A to bolo možno dobre. Aspoň som dostal chuť a odvahu založiť si vlastnú kapelu. V tom čase som začal chodiť do Veľkých Františkánov, kde sa schádzala aj tá partia zo Štajnu, s ktorou som vždycky po skončení vyučovania na gymnáziu sedel a pil pivo. No a pýtal som sa niektorých chalaňov, že či nepoznajú muzikantov, ktorí by chceli hrať v nejakej kapele, ktorú ja práve zakladám. Kamarát menom Temerav mi poradil, že pozná jedného vynikajúceho bubeníka, ktorého síce nikdy podľa mňa nevidel hrať, ale povedal, že pozná Ďura Černého, ktorý má doma bubny. Na tie časy mať hudobný nástroj doma, ešte bubny, to bol veľký prepich. Ja už vtedy som mal za sebou také malé obdobie v skupine Ips, ktorá bola veľmi slávna a populárna vtedy. A Maťo vlastne nebol nič a Temerav ma zoznámil s Maťom asi takým spôsobom, že Maťo, zoznámim ťa s Ďurom Černým,
hrával s Ipsákmi. A Maťo, že to nevadí, to nič neznamená. Tak to som sa zoznámil s Durindom. A my, ak sme sa spoznali s Durom Černým, tak sme si povedali, aj keď sme sa ešte nikdy nevideli a nepočuli hrať, že dajme si pár skúšok a správame kapelu, ktorá by išla hneď na vec. Kapelu, ktorá by hneď koncertovala a nikdy nehrala zábavy. A hneď sme si padli do oka okamžite a začali sme. Cítili sme, že úplne spoločná roková krv nám prúdi takzvané v žilách. To je taký obraz náš, taký obľúbený. Keď sme sa s Ďurom porozprávali o muzike, že čo máme radi, našli sme mnoho styčných bodov. Ďuro bol dosť behlý, jeho otec mu nosil platne z Rakúska. Poznal všetky platne od Deep Purple, Led Zeppelin, Thin Lizzy, Queen, Pink Floyd. A v tomto sme sa zhodli. Zistili sme, že máme rovnaký vkus, že Big Beat je naše srdce. Boli sme dvaja a potrebovali sme ďalšieho člena s tým, že sme nepočítali ani s ďalším gitaristom. Samozrejme, že basistu sme potrebovali, ale hneď bolo jasné, že nepotrebujeme ani klávesy, ani gitaru. Zháňali sme basového gitaristu a po čase zháňania prišiel Ďuro s dobrým nápadom, že bol niekde v piatok, sobotu sa zabávať na nejakej zábave a že tam v kapele Mentol videl dobrého imidžového basového gitaristu, ktorý aj solovo spieval. A týmto basovým gitaristom bol Paľo Horvát. A išli sme až k nemu domov a nakoniec sme sa s ním dohodli a začali sme tak sa spolu teda hrávať. Aj keď on spočiatku nás bral ako druhú kapelu, stále si myslel, že to je len také, že vlastne trošku si zahráme, ale hlavne hlavnú kapelu mal tú svoju. No a nakoniec sme ho pretiahli k nám. Paľo sa mi hneď od prvej chvíle zapáčil, lebo mal hrozný cit k spevu a bol zapálený pre muziku. No ale hlavne chceli hrať to, čo som chcel hrať ja a rozumeli sme si, mali sme rovnaké predstavy, túžby. Chceli sme to robiť vážne od začiatku, chceli sme byť hviezdy, takže sme si rozumeli. Keď sme spravili pesničky, tak som ich spieval v takej tzv. Hebrejštine. My sme to nazvali že hebrejština. Bola to taká hatlanina. Myslím, že aj všetky ostatné kapely v tom období svoje pôvodné pesničky spievali v takej hatlanine, čo znelo. Ono to znelo vždy anglicky. Ale mali sme jedno veľké šťastie, že Ďuro Černý sa kamarátil s človekom, ktorý sa volal Martin Sarvaš, s ktorým spolu chodili do jednej partie, spoločne sa zabávali po večeroch, chodili do krčiem, do pivárni, do vinárni. Ja som mu spomínal tak popri tom, jak my sme medzi tým Véčkom, Františkánmi a Mamutom stále krúžili po večeroch, tak okrem toho som mu spomínal, že hráme s tým Durindom a že je to perfektný Big Beat, že on stále sa na to tak díval, že dobre, však si hrajte. Až nakoniec som mu postrčil kazetu, aj na tú sa díval najprv skepticky a zrazu na druhý deň, ja už som ani nečakal, že s Martinom vôbec budeme niečo spolupracovať, prišiel, že to je neuveriteľné, že to je bomba, že ten spieva, jak Boh hrá na gitaru, jak sa má, že to je úžasné, poďme urobiť kapelu, no a to už vtedy začalo. Tá muzika bola veľmi ma to oslovilo, musím povedať, ten samotný rachot bol jednoduchý a bolo to priezračné, išlo to úplne znútra. Som si vtedy ešte nemyslel, ale potom časom, keď som to analyzoval, som na to prišiel a bol to mohutný dojem, že zrazu nejaká kapela tu cvičí. Ďuro bol vtedy pomerne už skúsený bubeník, ja som bol jeho kamarát, mali sme partiu, bolo to ako v čítanky Big Beatovej. Tie prvotné texty od Serva mi hneď sadli do úzda, nebol tam žiadny problém. Len nejaké maličké úpravy. Sa pamätám, keď doniesol Kúpim si kilo lásky, tak to presne vyfrazoval tak, jak sa mu to ja naspieval v tej tzv. Angličtine. Aj text, ktorý sa volal O nás, ten text hneď mi sadol do úst. Prvý text, myslím si, že to bol Šlabikár. Hneď v zápätí za tým bol text Schody do seba. Pamätám sa, jedného dňa Sarvaš odchádzal na majstrovstvá sveta v hokeji, ktoré sa konali v Nemecku.
sa pamätám, že deň predtým, pred jeho odchodom, som mu daroval demo kazetu s jednou pesničkou a on ešte celú noc na tom pracoval a ráno mi doniesol hotovú pesničku a to bola pesnička, že Mám rád veci nemožné. Taký ľahký, surrealistický text, veľmi veselý, pestrý, dá sa povedať, že detský text, s ktorým som, ktorý ma tak, dá sa povedať, poukrial a bol som nadšený, že táto pesnička, ktorá bola ako jediná v Tublatanke, trošku pod vplyvom reggae rytmov, možno aj tým, že som mal rád kapelu Police. Maťo vždy priniesol muziku hotovú a ja som priniesol texty, ktoré väčšinou na začiatku bývali odmietané. Málokedy sa stávalo, že ich prijímal bezvýhradne. To sa stalo iba v prípade skladby Lodo neznáma, ináč to bol ako dosť krvavý proces, by sa dalo povedať, ale myslím, že to stálo za to. Tak on má celkom vyhranené predstavy dodnes o tom, ako ten text má byť, ako má vyzerať slogán, ako má vyzerať refrén. Našťastie vtedy on bol taký, my sme ho volali, to možno málo kto vie, sme ho volali maličky, lebo on bol najmenší z nás a preto sme ešte vtedy vlastne si mohli dovoliť niektoré veci presadiť, to znamená takzvané surrealistické videnie textov, vtipné veci, ktoré potom už s pribúdaním roku ako rástol, už teraz je o hlavu vyšší od nás všetkých, tak už vlastne potom to netoleroval. Skupina sa mala volať najprv Tublat. Čiže otázka kroja išla paralelne s vývojom názvu, lebo Ďuro Černý donesol Tublat, to bola jeho obľúbená postava, Tarzan z rodu opic, to bol otec, myslím, Tarzana, alebo nejaký nevlastný otec. No a to vlastne malo byť zase, ako bola Moravanka, proste tieto dychovky, takže Tublatanka, že akože taký big beat z lesa alebo z vidieka. To ešte jeden šofér náš vlastne sa k tomu pridal, k tomuto, že Gajaran, Kúcan, a proste to bola takýto akože humor vtedy. No a k tomu, že čo by ako bolo ešte dotvorenie tejto pre nás vtedy vtipného názvu, že skúsme to v krojoch, že v krojoch by to možno nebolo zlé, to naozaj vzniklo tam na farmaceutickej fakulte v skúšovni. Tieto kroje nám priskli, boli sme vyfotení aj na prvej veľkej platni, dokonca aj na druhej, aj na tretej v krojoch. A naše publikum začalo používať krojové prvky, aj keď navštevoval naše koncerty. Začali sa objavovať vyšívané košele, dokonca aj nohavice. Mnohí naši fanúšikovia si začali ten emblém vyšívať na texasky. Mali vyšívané texasky, tá ornamentika slovenských krojov bola zrazu prenesená aj na texasky. Malo to veľkú silu. My sme dostali jednu veľkú šancu. My sme začali cvičiť niekedy v októbri a v januári vtedy neznámy Richard Miller robil koncert amatérskych hudobných skupín a Richard Miller nám dal túto šancu vystúpiť ako predskokani celého tohto podujatia, ktoré sa odohrávalo v PKO. Dopadlo to tak, že sme to vôbec nečakali, ten ohlas bol veľmi dobrý. Ja som mal jednu veľkú radosť, pretože na tento koncert sa zatúlal zodpovedný redaktor Opusu, pán Milan Vašica, dnes už nebohý. A Vašica povedal Ďurovi, no nechcete vy nahrať platňu? A Ďuro tomu tiež samozrejme nemohol uveriť. Bolo to veľmi skoro, nám sa to zdalo skoro nemožné. Ale bola to pravda. Vtedy sme mali tak akurát pesničiek, pripravených bolo asi tých 13-14, aj otextovaných. A to stačilo na to, aby sme nahrali platňu s 12 pesničkami. Zobrali sme z tých 14 tých 12 najlepších.